Na obuky budú vkupno 76 nastavníky maďarského, slovackého, rumunského i ruského jazyka. Dneska sme še pozberali tu u Novom Sadze u Master centru, že by sme praktično privedli ku koncu robotu s výrobkom standardov, odnosno s obuku za standardy, za hasnovanje standardov na srednjoškolskim úrovňu. Zo mnu tu nješka nastavnica zo srednje školi Petro Kuzmiak, z ruského kirestura Ljubka Malacko, ktorá tiež tak jedna zo zúčastníkov u výrobku standardoch i ona bude tiež tak jedna zo tých, ktorí sa budú obučovať za to tí standardy. Popri Niláša u plenárnej časti účastvovali državná sekretárka Anna Marija Viček, direktor zavodu za vrednovanie dr. Branislav Randelovič i direktor pedagogicného zavodu Vojvodiny Janoš Puškaš.